Ako sa stravujeme počas víkendu ako niekto, kto má totálne v páži? Ešte skôr než začneme, priprav si espumisan, lebo možno ťa naduje len z toho videa. Začíname takýmito burgerami, každý sme si ďobli asi dva, ja som si dal takýto s paradajkou. Keto burger. Ostalo nám trošku ťažko, tak sme to museli trošku vydezinfikovať a k tomuto večeru sa už nebudem vracať. Niekto na raňajky melón, niekto slaninu, za tým turek, ja som tam šlahol ešte tvaroh a viete, kam som mohol utekať. Cestou na kúpalisko sme sa zastavili v cukrárni, kde mali príchute zmrzlín ako lečo, plnená paprika, uhorky. Na miestnom kúpalisku sme si šľahli obed, niekto kura, niekto rezňa, niekto aj 3 syry. Na večeru sme si ugrilovali panenku, steak, klobásky, kuracie mäso, no bolo toho tak veľa, že by sme nakrmili aj vedľajšiu dedinu. Večer sme mali boj so sršňami, ešte že môj kamoš je vo voľnom čase deratizátor. Ráno už jedol iba jeden z nás, a to chleba, horčicu, slaninu, makový závín, dal si kávu a energetiak, toto kombo je že extrém. Toto je všetko z nášho víkendu a vy mi dajte vedieť, či sa vám takéto videá páčia. Čaute.